Život je zvláštny a občas sa v ňom stratíš. A to isté sa stalo aj mne. Je to úplne prirodzené a podľa mňa sa to stane danému človeku v nejaký vek a mne sa to stalo v 22 rokoch. Poslednú dobu som veľa rozmýšľal, veľa skúmal, robil veci, ktoré by som nikdy neurobil a zamestnával som hlavu niečím, čím som nikdy v živote neprešiel. Niekto by sa vzdal a ja som mal také obdobie, no rozhodol som sa to ešte raz skúsiť a dať tomu 110% času, 110% fokus a to znamená, že lock fucking in. Ako prvá vec, ktorú musím zmeniť, je pohyb, cvičenie. Takto rok dozadu som mal zápas, kde som vyzeral brutálne, mal som neskutočne veľa testosterónu, teraz som až o 12 až 13 kg hore, to znamená, že vôbec nevyzerám dobre, som pribratý a sám som si to musel povedať, že som tučniak. Takže každý jeden deň urobím jednu športovú aktivitu a 10 000 krokov. To je minimálny počet krokov, ktorý musím robiť v jeden deň. Ako ďalšia vec je konzistentná práca, fokus. 5 až 8 hodín denne musím pracovať, zatvorený, rozmýšľať, vyvíjať, produkovať a robiť niečo naviac. To, čo ma posunie a nie stagnácia, ktorej som sa držal 5 rokov a nikde ma to nedostalo. Každý jeden deň sa budem chcieť naučiť jednu novú vec, alebo prísť na nejakú novú vec, alebo na nejaký myšlienkový pochod, tak, aby moja hlava tvorila a kreatívu som zapájal do jedného každého dňa. Preto zbieram ľudí, ktorí dajú follow, zostanú na mojom Instagrame a posunieme sa spolu. To znamená, že budeme sledovať tú premenu a zistíme, že sa to naozaj fucking dá. Ako môžeš vidieť za mnou, je to day one. Toto bol úvod a od zajtra začíname day one business dňa, kde každý deň niečo nové zistíme, zarobíme, prerobíme alebo hocičo. To znamená, že daj follow a zostaň na tejto journey. Už to myslím naozaj seriózne vážne.